Vážená pani primátorka, ctení hostia, milí učitelia a žiaci. Srdečne vás všetkých vítam na pôde našej školy. Osobitne medzi nami vítam inžinierku Lenku Baltovičovú, primátorku mesta Zvolen, inžiniera Jozefa Mikuša, prednostu mesta Zvolen, inžiniera Jaroslava Stehlíka, zástupcu primátorky, magistra Miroslava Marcinku, vedúceho odboru školstva, inžinierku Annu Bešinovú, vedúcu odboru výstavby, magistra Juraja Chabadu, náčelníka mestskej polície, inžinierku Bernardínu Vojtekovú, projektantku a zástupcu firmy Športfinál. Ďalej vítam aj poslancov mesta Zvolen a členov rady školy, magistru Alžbetu Staníkovú, doktorku Janu Sedeliovú, magistru Dášu Melicherikovú a doktora Juraja Družbackého. Vítam tiež riaditeľov zvolenských škôl a školských zariadení, zamestnancov mesta Zvolen, členov rady školy a rodičovskej rady. Sme radi, že ste prijali pozvanie na dnešné podujatie, ktoré sa koná pri príležitosti slávnostného otvorenia nového školského športového areálu. Dúfame, že si z dnešného dňa odnesiete len tie najpríjemnejšie dojmy a zážitky. Teraz poprosím o slávnostné prestrihnutie pásky pani primátorku inžinierku Lenku Balkovičovú, riaditeľku školy magistru Evu Balážovú, inžiniera Jozefa Mikuša a magistra Miroslava Marcinku. Nech zaznejú fanfáry. Ďakujem za slávnostné prestrihnutie pásky. A skôr ako odovzdám slovo pani riaditeľke, dovolte mne, ako žiačke 9. ročníka, poďakovať sa v mene všetkých žiakov za vytvorenie takýchto ideálnych podmienok na športovanie. Je to prvý takýto areál v rámci Zvolena, ktorý nám umožňuje ísť si vo voľnom čase zašportovať namiesto len nejakého bezcielného túlania sa po meste. Sice ja už žiačkou tejto školy dlho nebudem, ale som rada, že areál je prístupný aj pre verejnosť a budeme sa sem môcť s kamarátmi chodiť zabávať. Takže ešte raz vám zo srdca ďakujem a teraz mi dovolte odovzdať slovo pani riaditeľke magistre Eve Balážovej. Pani primátorka mesta Zvolen, milí hostia a športoví priaznivci. Dovolte srdečne vás všetkých privítať na školskom dvore základnej školy na Hrnčiarskej ulici. Pozvali sme vás, aby ste sa zúčastnili otvorenia moderného športového areálu určeného pre rozvoj športu žiakov našej školy, ale aj na športové vyžitie zvolenčanov. Vážení hostia, využívam dnešnú príležitosť na poďakovanie vám v mene svojom, v mene kolegov, žiakov a ich rodičov. Ďakujem za podporu pri presadzovaní myšlienky vytvoriť moderný areál pre žiakov našej školy. V posledných rokoch bolo problematické udržiavať staré priestory ihrísk atletickej dráhy v takom stave, aby neohrozovali zdravie užívateľov. Dnes je k žiakom k dispozícii 200-metrová atletická dráha, dve multifunkčné ihriska pre volejbal, basketbal a druhé pre malý futbal a tenis. Ďalej môžu športovci využiť sektor na vrch guľov a skok do diaľky.
Vybudovaný altánok je možné využiť okrem hodín telesnej výchovy pre vyučovanie iných predmetov, činnosť školského klubu a iné školské aktivity. No a samozrejme pomohol nám aj dnes. Areál je osvetlený a monitorovaný kamerovým systémom s napojením na pult mestskej polície, čím je zvýšená bezpečnosť a ochrana areálu a užívateľov. Ďakujem vám ako riaditeľka školy. Ale chcem vyjadriť poďakovanie aj ako obyvateľka mesta Zvolen. My, Zvolenčania, potrebujeme miesta, kde by sme si mohli zašportovať bez podávania vrcholových výkonov. Nový športový areál škola, ako jeho správca, ponúkne aj verejnosti v čase po skončení užívania žiakmi. K dispozícii budú všetky vonkajšie priestory denne počas pracovných dní od 15. do 20. hodiny zdarma, v dňoch pracovného pokoja a v čase prázdnin od 14. do 20. hodiny. Areál bude sprístupnený počas sezóny od 1. apríla do 31. októbra. Sprístupnenie areálu tohto roku predpokladáme od 9. júla i hneď po ukončení kolaudačného konania. Budeme o termíne informovať prostredníctvom webovej stránky školy i mesta. Správca, teda naša škola, bude dohliadať na dodržiavanie prevádzkového poriadku, ktorý bude zverejnený na prístupných miestach. Organizované skupiny alebo kluby si môžu jednotlivé športoviská prenajať za úhradu. Budeme pravidelne prehodnocovať prevádzku a prispôsobovať ju realite a požiadavkám žiakom i verejnosti. Prevzatím športového areálu preberáme zodpovednosť za jeho údržbu, dodržiavanie prevádzkového poriadku a ochranu pred vznikom škôd. Sme si vedomi, že je to pre nás veľký záväzok. Veľmi si vážime, že zriadovateľ mesto Zvolen vybralo práve naše staré 50-ročné športovisko ako začiatok plnenia vízie rekonštrukcie všetkých športových areálov základných škôl. My budeme tí, ktorí budeme overovať spôsoby spoločného užívania nového areálu, symbiózou, škola a verejnosť. Budem rada, aby bola aj snaha školy a Zvolenčanov chrániť nový moderný areál, upozorňovať na poškodzovanie, na vandalizmu za porušovanie pravidiel ochrany majetku mesta. Skúsenosti mojich kolegov s užívaním školských ihrísk v minulosti nie sú práve pozitívne. Verím, že spoločným úsilím dokážeme, že kultúrne prostredie vychováva kultúrnych ľudí. Škola okrem toho získala dotácie Ministerstva školstva Slovenskej republiky zo spolufinancovaním mesta Zvolen na rekonštrukciu telocvične, šatní, posilňovne a opravu strechy. Aj vnútorné priestory pre rozvoj športu dostanú nový vzhľad účelným dispozičným riešením. V tomto príhovore nechcem zabudnúť na investora mesto Zvolen, členov pracovnej skupiny, ktorí pripravovali podklady pre vypracovanie projektovej dokumentácie, tých, ktorí nám vypracovali a pravidelne aktualizovali štúdie, projektantov, stavebný dozor, realizátorov, koordinátorov, na rodičov a kolegov, členov rady školy, rodičovskej rady, ktorí nás vždy za tých 10 rokov podporovali. Ďakujem všetkým, ktorí prispeli k vybudovaniu prvého školského športového komplexu. Ďakujem. A teraz dovolte, aby som o ďalšie slova požiadala pani primátorku, inžinierku Lenku Balkovičovú. Všetkým krásne popoludne, vážená pani riaditeľka, vážené kolegyne, kolegovia, vážení hostia a najmä milí žiaci. Pred takmer pol druhá rokom, keď sa začalo pracovať na vízii rekonštrukcie tohto športového areálu, tak sme nemali takmer žiadne poznatky o tom, ako by to mal vyzerať, čo všetko by to malo obnášať, aké povrchy zvoliť, aké technické riešenia. Začínali sme od píky, dokonca
sme museli jedno verejné obstarávanie aj zrušiť, pretože nám nekorešpondoval projekt s tým, čo sme očakávali od dodávateľa. Takže na tomto ihrisku sa celý mestský úrad, projektanti, realizátori, všetci sme sa učili. A ja som veľmi rada, že dnes môžeme tu stáť a že sa môžeme kochať krásnym areálom športovým, ktorý naozaj by nemal slúžiť len žiakom, ale aj celej športovej verejnosti mesta. Lebo tá investícia nebola malá, naozaj sa do nej vložilo veľa finančných prostriedkov a preto by bolo výborné, keby to využívali športovci ktorejkoľvek vekovej skupiny, ktorýkoľvek čas. A ja sa veľmi teším, pani riaditeľka, že ste zadali podmienky tak, že si naozaj aj ľudia môžu sem prísť zašportovať a budú mať na to podmienky. Mestské zastupiteľstvo, poslanci schválili minulý rok koncepciu rekonštrukcie všetkých školských areálov tak, aby každý jeden rok sa urobilo jedno školské ihrisko. Dokonca teraz v pondelok sa posunula táto vízia ďalej a začnem sa pripravovať rekonštrukcie dvoch školských ihrísk na Zlatom potoku a na Západe. Takže ja verím tomu, že po tých administratívnych úkonoch, ktoré nás čakajú, ako je stavebné povolenie, verejné obstarávanie dodávateľa, sa budúci rok dočkáme takéhoto otvorenia ďalších dvoch školských ihrísk, ktoré budú slúžiť deťom, mládeži, ale aj dospelým, ktorí budú chcieť si zabehať, zacvičiť, zašportovať a budú to mať veľmi blízko k svojmu domovu. Ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na tejto investícii od prvopočiatku, od vôbec tvorby zámeru, od možno precizovania všetkých technických parametrov, aj tým našim investičákom, ktorí tu sledovali celú výstavbu, kontrolovali kvalitu. A musím pochváliť aj dodávateľa, lebo zo strany mojich kolegov som počula, že neboli s nimi žiadne problémy, že rozmýšľali pri práci a robili všetko preto, aby nás to nestalo ani o euro viac. Takže to je také potešujúce v dnešnej dobe, lebo tých prác naviac vždycky všade voľako pribúda. Takže chcem sa všetkým poďakovať a zaželať tomuto ihrisku, aby si vyžadoval čo najmenej úprav, oprav, aby takto a v akom stave je, aby vydržal desiatky rokov, čo najdlhšie a aby slúžil všetkým. Takže ja dúfam, že to všetci využijete. Pekný deň. Ďakujem za príhovory.